Kolmé parkovanie začíname priamo vjazdou dozadu. Sledujeme prvý kužeľ na pravej strane vyznačeného priestoru, a to tak, aby kužeľ, naše pravé zadné koleso a naše oči tvorili priamku. V tomto bode vytočíme kolesá doprava. Pomalou jazdou zatáčame do vyznačeného priestoru, pričom sledujeme v pravom vonkajšom spätnom zrkadle, či naše zadné koleso prejde okolo pravého kužeľa. Pokiaľ áno, tak následne v ľavom vonkajšom zrkadle kontrolujeme ľavú stranu vozidla, či nám vozidlo míňa ľavý kužeľ tak, aby sme mali dostatočný odstup. Keď v ľavom vonkajšom zrkadle uvidíme zadný kužeľ, skontrolujeme pohľadom aj pravú stranu, a to tak, aby vozidlo bolo približne v strede medzi zadnými kužeľmi. Ak je tomu tak, vyrovnáme kolesá a s vozidlom zacúvame priamo do vyznačeného priestoru. Pri vychádzaní vozidla z parkovacieho miesta musíme s vozidlom ísť priamo a až keď budú predné kužele približne na úrovni našich ramien, zatáčame doprava. Pokiaľ by sme točili volantom skôr, mohlo by dôjsť ku kontaktu vozidla s pravým kuželom. Po výjdení z priestoru je opäť nutné zastaviť s vozidlom v strede jazdného pruhu a rovnobežne s jazdným pruhom. A teraz si ukážeme, ako kolmé parkovanie vyzerá v skutočnosti.